Ahojte všetci. Informačný analytický servis je s vami v kontakte Guru Markets. Začneme všeobecnými údajmi o spoločnosti. O niečo ďalej zvážime každý parameter podrobnejšie. Ak chcete, môžete zastaviť. Navrhujeme dôkladnejšie zvážiť všetky ukazovatele skúmanej spoločnosti. Teraz analyzujme hlavné ukazovatele spoločnosti Microsoft Corporation, ticker METRZFT. Táto recenzia bola vytvorená s použitím údajov 6. júna 2025. Podľa klasifikácie Guru Markets spoločnosti Microsoft Corporation patrí do podkategórie The Internet, porovnania sa zúčastňuje 63 spoločností, čo je veľmi reprezentatívne. Celkové skóre pre skúmanú spoločnosť 0,5 z 10 bodov. Priemerné skóre pre podkategóriu je 2,6 bodu. Ak sa pozriete zoširoka, v rámci celého amerického akciového trhu ako celku. Všimnite si, že priemerný výsledok za celý akciový trh ako celok je 1,8 bodu. Oproti skóre spoločnosti 0,5 bodu Microsoft Corporation. Porovnaním pohybu cien akcií spoločnosti Microsoft Corporation a akcie podkategórie. Vidíme, že za posledných 12 mesiacov akcie Microsoft Corporation vykázala dynamiku 13,1%. Oproti dynamike cien pre podkategóriu o 20%. Trhová kapitalizácia spoločnosti Microsoft Corporation predstavuje $3476,36 miliárd. S kapitalizáciou podkategórie $9981 miliárd. Účtovná hodnota spoločnosti je $321,92 miliardy. S kapitalizáciou v súvahe $1024 miliárd má podkategória hodnotu $1024 miliárd. Porovnaním akcií akciového trhu a kapitalizácie súvahy vidíme nasledovné. Zdieľať Microsoft Corporation v podkategórii pri hodnotení trhovej kapitalizácie je 34,828 000%. Kapitalizácia účtovnej hodnoty je 31,444 000%. Hodnotenie podielu organizácie na trhu a súvahová kapitalizácia podkategórie zlý -1 bod. Skúmaná spoločnosť má dlhy vo výške 106,244 000 miliardy dolárov. Pomer dlhu k účtovnej hodnote je 33% vlastného imania. Výsledok pre úroveň dlhových záväzkov spoločnosti dobrý -1 bod. Pomer trhovej ceny spoločnosti k zisku je 36. S priemerom za podkategóriu 28,4. Hodnotenie pomeru výmennej ceny k zisku v porovnaní s organizáciami v podkategórii zlé -1 bod. Zisk za posledných 12 mesiacov bol $96 644 miliónov. Budúci zisk na nasledujúcich 12 mesiacov sa predbežne odhaduje na $112 566 miliónov. Hodnotenie predpokladaných budúcich ukazovateľov zisku v porovnaní s podnikmi v podkategórii dobré -0,5 bodu. Pomer ceny a predaja spoločnosti je 12,9. Priemer za podkategóriu je 6,4. Hodnotenie pomeru trhovej hodnoty k výnosom v porovnaní s ukazovateľmi podnikov v podkategórii zlé -1 bod. Príjmy za posledných 12 mesiacov boli $270 030 miliónov. Predpokladaný príjem na nasledujúcich 12 mesiacov je predbežne $308,23 miliardy. Hodnotenie predpokladaného budúceho ukazovateľa objemu predaja v porovnaní s ukazovateľmi podnikov v podkategórii dobré -0,5 bodu. Marginalita je 35,8%, pričom priemer za podkategóriu je 22,4%.
Hodnotenie predajnej marže v porovnaní s ukazovateľmi podkategórie dobré 0,5 bodu. Podiel spoločnosti z hľadiska počtu zamestnancov v podkategórii je 10,52%. To je o 246% menej ako podiel trhovej kapitalizácie. Výška trhového kapitálu na zamestnanca spoločnosti sa rovná $15 246 000 a v podkategórii $4 400 000. Hodnotenie kapitálu podniku na zamestnanca v porovnaní s ukazovateľmi podnikov v podkategórii vyhovujúce -0 bodov. Výška zisku na jednotlivého zamestnanca je $423,8 000. S priemerom v podkategórii $154,7 000. Hodnotenie zisku na jednotlivého zamestnanca podniku v porovnaní s ukazovateľmi podnikov v podkategórii dobrý -0,5 bodu. Príjem spoločnosti na zamestnanca je $1 184 000 USD. V podkategórii je $691 000. Hodnotenie taužieb na zamestnanca podniku v porovnaní s ukazovateľmi podnikov v podkategórii dobré -0,5 bodu. Akcie na predaj sú 0,8% s priemerom pre podkategóriu 1,2%. Indikátor RSI 14 vykazuje pre spoločnosť úroveň 74% Microsoft Corporation. V podkategórii je táto úroveň 66%. Skutočná cena akcií spoločnosti je okolo $468. Konsenzuálny odhad ceny akcií spoločnosti je približne $510 USD. Pozrime sa na tabuľku objednávok, je dostupná, odkaz na ňu je v pripnutom komentári. Tabuľka objednávok obsahuje všetky rozhodnutia, ktoré predtým v danej sezóne urobil hodnotiaci informačný a referenčný systém Guru Markets. Prístup k tabuľke objednávok je úplne bezplatný a otvorený. Odkaz v pripnutom komentári. Na základe analýzy spoločnosti Microsoft Corporation. Informačný a referenčný systém hodnotenia zásob Guru Markets padlo nasledovné rozhodnutie. Neotvárajte objednávku, pretože toto video je recenzia. Všetkým vám veľmi pekne ďakujem za pozretie tohto videa a za používanie informačného a referenčného systému Guru Markets.